snažite sa schudnúť a všetko, čo robíte, nemá žiadny účinok. Chcem vám niečo povedať, nie je to vaša chyba. Dobrý deň, volám sa Renata, som odborníčka na výživu, každý deň sa ku mne dostávajú pacienti s rovnakým problémom, viem, čím trpíte. Zostaňte so mnou až do konca, pomôžem vám. Poviem vám všetko o Keto Light, aby ste mohli bezpečne a rýchlo dosiahnuť svoj cieľ. Možno sa teda pýtate, čo je Keto Light a či naozaj funguje. A odpoveď znie áno. Keto Light je úplne prírodný doplnok, ktorý pomáha zrýchliť metabolizmus a rýchlejšie spaľovať tuky, ako aj obmedziť chuť do jedla a lepšie kontrolovať vaše chute na jedlo. A Keto Light nie je určený len na chudnutie. Môže tiež pomôcť zlepšiť celkové zdravie vášho organizmu, pretože je bohatým zdrojom mnohých dôležitých živín. Navyše, keďže Kito light je prírodný doplnok, stáva sa bezpečnou a zdravou možnosťou, ktorú môžete pridať do svojej zdravotnej rutiny. Nadváha výrazne poškodzuje sebavedomie ľudí a môže viesť k problémom, ako sú depresie a úzkosť z pohľadu do zrkadla, ktoré sa vám nepáči. Kito light je revolučný prírodný doplnok, ktorý vám pomôže zrýchliť metabolizmus a spaľovať tuky rýchlým a zdravým spôsobom, bez toho, aby ste sa celý deň trápili hladom pri obmedzujúcich a namáhavých diétach. Keto Light používajú tisíce ľudí po celom svete a nikto sa nesťažoval na vedľajšie účinky. Ak trpíte lokálnym tukom, nemáte kvalitu života kvôli svojej váhe, Nemôžete vykonávať každodenné činnosti bez toho, aby ste sa unavili, máte problémy s dýchaním kvôli svojej váhe, nemôžete nosiť svoje obľúbené oblečenie, pretože vám už nesedí, máte nízke sebavedomie, pokúšali ste sa schudnúť a nepodarilo sa vám to alebo sa necítite byť žiadaný svojim partnerom. Stačí 2 až 3 krát denne rozpustiť porciu kýtov light vo vode. A čo skoro odstránite stagnujúci telesný tuk, obnovíte svoj metabolizmus, znížite chuť do jedla a hlad, zlepšíte si náladu a pohodu, zmiernite nervové napätie, zlepšíte spánok, začnete mať oveľa lepšiu kvalitu života a budete môcť bez námahy vykonávať svoje každodenné činnosti, odstránite z tela prebytočné tekutiny. Začnete sa na seba pozerať do zrkadla s väčšou láskou, váš partner po vás začne viac túžiť a vy sa budete cítiť oveľa lepšie. Buďte však veľmi opatrní, všetky tieto výhody môže poskytnúť len originálny Keto Light. Vysoký dopyt po tomto výrobku viedol k vzniku mnohých falzifikátov, ale originálny Keto Light sa predáva len na svojej oficiálnej webovej stránke, falošné výrobky nielenže nefungujú a spôsobujú, že strácate peniaze, ale môžu tiež ohroziť vaše zdravie. Aby som vám teda pomohol, vložil som odkaz na oficiálnu webovú stránku do popisu tohto videa, takto si môžete byť istý, že dostanete originálny výrobok kliknutím na odkaz v popise budete presmerovaní na oficiálnu webovú stránku a môžete si objednať, Stačí vyplniť políčka s vašim menom a telefónnym číslom a počkať na telefonát od zástupcu, ktorý s vami rozhodne o množstve, ktoré si objednáte. Výrobok vám príde domov v priebehu niekoľkých dní a zaplatíte až po jeho prevzatí. Ak si stále nie ste istí, či ho kúpiť alebo nie, Kitow Light ponúka 30-dňovú záruku vrátenia peňazí. Ak sa vám výrobok z akéhokoľvek dôvodu nepáči, môžete sa obrátiť na podporu a získať späť plnú sumu. Ale poponáhľajte sa, tisíce ľudí na celom svete objavujú úžasné účinky Keto Light a objednávajú si až tri jednotky naraz, aby sa zachovala kvalita výrobku, ročne sa vyrobí len 2000 kusov Keto Light, to znamená, že vám môže dôjsť ten váš, preto sa poponáhľajte a kúpte si ho skôr, ako dôjde. Nezabudnite, že tento výrobok sa predáva len na oficiálnej webovej stránke a odkaz na oficiálnu webovú stránku je v popise tohto videa. Dúfam, že vám toto video pomohlo. Nech ste s Bohom, dovidenia.